všetko pripravené, bude odštartované, tak do sílu. Mne sa zase ruky trasú. Liači? No, do jedného by sa zišlo. A beží Ľudčo. Macher. Pán Saban. To všetko bude počuť, čo? Červiák. Tieto elasťáky zase. Najväčší apel je na konci, ako rozhodca práve vyhodil za Filip. všetko je v poriadku. Dobre, dobre. Takže aj hokejaký prístroj dostal start. Ríšo. Naša hviezda Ľubče. Pozerám, že chlapci z Partizánskej Ľubče stavili aj na jednu ženu, ktorú majú v družstve. Dúfam, že uvidíme bežať aj po žiadnom útoku. Pálino, hýbaj. Takže bežia posledný úsek. Uvidíme, aký bude výsledný čas. Takže